olympijskej prestávke sme tu späť s farmárskou reví. Verím, že sme vám počas 3 týždňov chýbali a tak si s radosťou pozriete dnešné vydanie. Vo farmárskej reví dnes uvidíte poprvýkrát losy na Slovensku a len v našej relácii vám predstavíme jedinú slovenskú losiu farmu. Ukážeme vám aj to, čo treba dodržať vo veľkochove dojníc, aby sa kravy dožívali čo najvyššieho veku. Pozrieme sa aj na vzťahy majiteľov pôdy so Slovenským pozemkovým fondom v súvislosti s poľovníctvom. V dnešnej právnej poradni zistíme, že najväčším podielníkom slovenských družstiev je Fond národného majetku a v listárni opäť určíme odrodu jablôčok. Vo farmárskej reví vám ukazujeme aj netradičné chovy. Za mnou je prvá zatiaľ jediná farma losov na Slovensku. Los na Slovensku v minulosti žil úplne bežne, až kým ho človek nevyhubil. Na farmu pri Žarnovici doviezli zvieratá, ktoré sú určené výlučne pre farmový chov. Prečo ste sa rozhodli pre losiu farmu na Slovensku? Bol som s priateľmi v Norsku na ryby a tam som vlastne videl tieto krásne ušľachtilé zvieratá, ako aj sobov, o ktorých som tiež uvažoval, ale nakoniec som sa rozhodol vzhľadom tomu, že sú to pôvodní obyvateľia Slovenska, boli vyhubení pred 300 rokmi, tak som sa rozhodol skúsiť toto zviera prinavrátiť na Slovensko a keďže nie je možnosť u nás ich púšťať do voľnej prírody, tak som sa rozhodol, že to bude farmový chov. Odkiaľ sú pôvodom zvieratá? Zvieratá som doniesol zo Švédska a z Nemecka, býka mám zo Švédska a lane mám z Nemecka od poľských hraníc. Zatiaľ mám 4 zvieratá, mám jedného býka a 3 lane. Momentálne, ako vidíte, tak sú v karanténe, ktorá skončila už zhruba pred 3 týždňami a práve ich chcem vypustiť do veľkej obory, ktorá je oplotená špeciálnym pletivom, ktoré som dovezol zo Španielska na agatových koloch a je oplotený 8 hektárov, viac ako 8 hektárov. V rámci tej obory majú samozrejme vodu, majú tam časť také mokraďové, také podmočenej pôdy, kde tí losi ľubia ležávať v lete a chladiť sa. Takže podmienky tu majú veľmi dobré. Majú tu v rámci tej obory vlastne všetok oris, na ktorom oni žijú aj v krajinách severských. Využívam prítomnosť relácie farmárskej revy a idem losy vypustiť po 3-mesačnej karanténe priamo do 8 hektárovej obory. Koľko zvierat chcete chovať v obore? V tejto obore by som chcel nechať cieľový stav 7 až 8 kusov, s tým, že v prípade, že v budúcnosti sa budú rozmnožovať, tak buď teda pôjdu na predaj, na obchod, respektíve sa vytvorí v rámci možno Slovenska nejaká iná obora, alebo väčšia obora a s nimi spolu chcem chovať polných zajacov, ktorí v tomto regióne, teda tak ako na celom Slovensku, už nie sú v dostatočnom počte, ale majú tu tiež dobré podmienky na to, aby sa tu rozmnožovali. Je to len vaše hobby, alebo je to súčasť nejakého komerčného projektu? Určite to je pre mňa iba hobby. Je to hobby, ja sa zaoberám úplne a živím inou činnosťou. Čím losy krmíte? Títo 4 kusy dostávajú každý deň ráno 10 kg mrkvy a 4 kg granul, takisto aj večer 10 kg mrkvy a 4 kg granul a plus teda dostávajú halusky, hlavne brezu, osiku, vrbu a borovicu a vlastne tento orizm slúži ako vláknina. Sú to len zvieratá na farmový chov, určite sa nedostanú do prírody? Určite nie, je to zložitý legislatívny proces a ani neplánujem takýto krok. Budete produkovať aj mäso? Tak ak ich bude viac, určite to okoštujeme. Družstevníci z Horných Obdokoviec nám ponúkajú recept na to, ako vychovať vysoko úžitkovú a zároveň dlhovekú dojnicu, ktorá bude mať tiež potenciál na to, aby sa stala šampiónkou agrokomplexu.
Špičkový chov dojníc si vyžaduje zodpovedný prístup k výžive zvierat už od ich narodenia. Len tak sa dajú odchovať zvieratá, ktoré dajú gazdom veľa mlieka a v stáde im dlho vydržia. Čerešničkou na torte chovateľského umenia sú aj tituly šampiónky či vicešampiónov nitrianskeho agrokomplexu. Pre rady ako na to sme zašli do poľnohospodárskeho družstva Horné Obdokovce medzi Nitrou a Topoľčanmi. Čo je teda najdôležitejšie v odchove telia? Dôležité pre správny odchov teliat je tela čo najlepšie po porode naštartovať, to znamená podať mu mlezivo do 1 hodiny, najvyššej kvality A. Po mlezivom období nasleduje obdobie mliečnej výživy, ktoré trvá u nás 60 dní a toto obdobie podávame zvieratám výhradne mliečnú náhradku s vysokým podielom mliečnych bielkovín. Následne druhou zložkou výživy teliat v búdach, to znamená do 60 dní, je kvalitný štartér. Používame štrukturovaný štartér, obsahuje viagané zrná obilnín, ktoré slúžia na to, aby zvieratám dráždili vyvíjajúce sa prežalúdky. Dôležité je tento štrukturovaný štartér podávať telatám v búdach už od 3. až 5. dňa po narodení, aby si tie zvieratá začali zvykať na tento príjem. Na obdobie mliečnej výživy teliat plynule nadväzuje tzv. Rastlinná výživa. Ako postupovať v tomto období, aby sme si odchovali špičkové dojnice? Po období mliečnej výživy presúvame telatá do tohto novopostaveného prístrežku na rastlinnú výživu, ktorá musí byť intenzívna v veku 12 mesiacov, pretože potrebujeme zmaximalizovať a zintenzívniť rast zvierat, aby vo veku 13 mesiacov boli pripravené na pripúšťanie. To znamená, zvieratá musia mať dostatočne veľký rámec a hmotnosť. V tomto období podávame jalovičkám zmesnú krvnú dávku, ktorá pozostáva výhradne z lucernovej siláže a doplnkovej krvnej zmesi. Táto zmesná krvná dávka obsahuje vysoký podiel bielkovín a primerané množstvo energie, aby nám zvieratá, čo je dôležité, nestučneli. Aj preto jalovičky v tejto vekovej kategórii nedostávajú žiadnu kukuričnú siláž. Ďalším kritickým obdobím v živote dojníc je pôrod a začiatok laktácie. Ako sa dá zvládnuť tak, aby dojnica vyprodukovala bez újmy na zdraví dostatočné množstvo mlieka? Pre správny rozbeh dojníc v laktácii je dôležité už obdobie pred otelením, to je zhruba 21 dní, keď z tejto maštale presúvame zvieratá do pôrodní. Po otelení podávame dojniciam v laktácii zmesnú krvnú dávku, ktorá je na koncentrovanejšej báze, pozostáva zo zvýšeného množstva bielkovín, ktoré pozostávajú z extrahovaných šrotov a z nebielkovinových zdrojov dusíka. Túto koncentrovanejšiu zmesnú krvnú dávku podávame zvieratám zhruba do 10. dňa v laktácii. Pre ekonomiku výroby mlieka je dôležité zachovať jeho dostatočne vysokú produkciu počas celej laktácie. Odborne sa tomu hovorí persistencia laktácie. Ako ju dosahujú na družstve v Horných Obdokovciach? V prvom rade musíte mať stádo geneticky vyrovnané, to znamená, aby malo predpoklady pre dlhšiu persistenciu laktácie. V druhom rade u nás zastávame myšlienku krmenia dojníc v laktácii jedným typom zmesnej krvnej dávky, to znamená od zhruba toho 10. dňa po otelení až do konca laktácie podávame jednu a tú istú zmesnú krvnú dávku dojniciam. Následne je to organizácia stáda, kedy my stádo nedelíme podľa výkonových parametrov, to znamená podľa denných nádorov a špičky laktácie, ale delíme ho podľa reprodukčného statusu, to znamená na zvieratá jalové a na zvieratá už zabreznuté. Farmári z Horných Obdokoviec patria v chove dojníc k tým najlepším na Slovensku. Dokazujú to mnoho rokov. Boli jednými z prvých, ktorí získali štatút šľachtiteľského chovu holštajnského plemena. V minulom roku sa na veky zapísali do pamäte širokej chovateľskej i laickej verejnosti potom, ako ich dojnica získala titul šampiónky 8. národnej výstavy hospodárskych zvierat na Nitrianskom agrokomplexe.
Pre majiteľov pozemkov, či už poľnohospodárskych alebo lesných, je veľmi citlivou otázkou právo poľovať na ich pôde. Aj preto budeme v nasledujúcej reportáži odpovedať na niekoľko vašich diváckych otázok, ktoré s tým súvisia. Právo poľovať je veľmi lukratívne a často sa o ne uchádzajú najbohatší a najvplyvnejší ľudia v krajine. Poľovnícke združenia raz za 10 rokov obnovujú zmluvy na výkon práva poľovníctva vo svojich revíroch s majiteľmi pozemkov. Často sa na jednom území usilujú získať revír viaceré skupiny poľovníkov. Vyhrá tá, ktorá presvedčí väčšinu vlastníkov pozemkov, aby nájom podpísali jej. Jazyčkom na váhach býva často Slovenský pozemkový fond. Ten zastupuje štátnu pôdu, ale aj pôdu nezistených vlastníkov. Do činnosti samotných poľovníckych združení nezasahuje. Slovenský pozemkový fond sa nezúčastňuje schôdze poľovných združení, nakoľko nie je členom žiadneho poľovného združenia. Ale o tom, komu majitelia pozemkov prenajmú svoju pôdu na poľovanie, rozhoduje zhromaždenie vlastníkov. A tu už môže postoj Slovenského pozemkového fondu rozhodnúť o tom, kto bude na danom území poľovať. Rozhodnúť môže už tým, či na zhromaždenie, ktoré zvolá jedna skupina, príde. Za akých podmienok sa Slovenský pozemkový fond zúčastní na zhromaždení vlastníkov pôdy? Slovenský pozemkový fond sa zúčastňuje na zhromaždeniach vlastníkov pozemkov, ktoré sú navrhnuté na uznanie revíru, keď sú splnené všetky zákonné podmienky uvedené v paragrafe 5 zákona 274 z roku 2009 o poľovníctve. A tými sú zhromaždenie vlastníkov poľovných pozemkov zvoláva zástupca minimálne 1/3 vlastníkov pozemkov počítanej ku výmere pozemkov, z ktorých má byť uznaný poľovný revír, pozýva písomne alebo verejnou vyhláškou. Slovenský pozemkový fond môže svojim hlasovaním rozhodnúť o tom, ktorým poľovníkom zhromaždenie vlastníkov prenajme pozemky na 10 rokov. Ako hlasuje Slovenský pozemkový fond, ak je viacero záujemcov o prenájom pozemkov pre výkon práva poľovníctva? Slovenský pozemkový fond hlasuje na základe navrhnutej výšky nájomného za poľovné pozemky. Poverený zástupca fondu sa na zhromaždení vlastníkov poľovných pozemkov snaží dohodnúť takú výšku náhrady za užívanie poľovného revíru, ktorá zodpovedá primerane poľovníckemu hospodáreniu a úživnosti revíru. V prípade, ak subjekt, ktorý navrhol takto reálnu výšku nájomného za užívanie poľovného revíru, nedosiahne zákonom požadovanú nadpolovičnú väčšinu, Slovenský pozemkový fond sa svojim hlasovaním potom prikloní k vôle väčšiny vlastníkov poľovných pozemkov. Dnešná otázka sa týka prevodu DPL na Fond národného majetku. Náš divák by chcel vedieť, akú cenu za DPL-ky dostane, či sa stáva Fond národného majetku tým pádom majiteľom družstiev a či náhodou nejde z jeho pohľadu o akési opätovné zoštátnenie družstiev. Opäť v jednej otázke, pán Škorňanský, mi dali 3 až 4 ďalšie podotázky. V zásade divák sa dotazuje, akú cenu majú družstevné podielnické listy pri prevode na Fond národného majetku. V tomto prípade je potrebné povedať, že cena vôbec nie je rozhodujúca, pretože Fond národného majetku tieto družstevné podielnické listy nadobúda od ich vlastníkov bezodplatne. To znamená, že vlastník DPL dostáva akúkoľvek kúpnu cenu za takto prevedené DPL. V otázke, prečo Fond národného majetku tento postup zvolil alebo prečo ponúka túto možnosť, je odpoveď veľmi jednoduchá, pretože pri tých DPL, ktoré sú zaknihované u centrálneho depozitára, tak vlastník DPL je povinný platiť vždy poplatky za vedenie majetkových účtov u centrálneho depozitára bez ohľadu na to,
či mu z tých DPL plynie alebo neplynie nejaký výnos, napríklad v podobe podielu na zisku. Samozrejme, táto aktivita Fondu národného majetku má dve strany. Tou druhou stranou je to, že Fond národného majetku, ktorý vlastne je štát, opäť získava významné postavenie v rámci družstiev naprieč celého Slovenska. To znamená, ak sa divák dotazuje na akési zoštátnenie, tak môžeme v tomto prípade povedať to, že Fond národného majetku je dnes najväčší podielnik v družstvách na Slovensku. Otázku do dnešnej listárne prečíta pán profesor Hričovský, pretože prišla poštou priamo na jeho súkromnú adresu. Nech sa páči. Zásielka Jablčok prišla od pána Roberta Gorela zo Spišskej Novej Vsi. Ďakujeme mu veľmi pekne. Milý pán inžinier Škorňa a pán profesor Hričovský, vinšujem vám, aby ste každý Boží deň v novom roku s dobrou myslou vstávali. Ďakujeme, pán Gorel, a píšete ďalej. Som vašim stálym divákom a ďakujem za veľmi peknú a poučnú farmárskú revue. Škoda, že je tak krátka. Verím, že nesklamete a budete pokračovať aj tento rok. Posielam vám dve odrody jablk. Plody sú chutné, dobre skladovateľné, ale troška menšie, lebo v lani bolo veľmi sucho, takže bolo ich veľa, ale boli drobné. Jablka chcem sadiť aj v oblasti Slanci pri Košiciach, keby ste mi ich určili. Vážený pán Gorel, červené jablčka, ktoré ste poslali, je to odroda Ida Red, ktorú televízii diváci poznajú, je to zimné jablko, dobre skladovateľné. Chyba jeho je, že je troška citlivé na krastavitosť a na múčnatku. A druhé jablčko, ktoré ste poslali, je odroda Batul. Je to jablčko žlté s takým miernym líčkom. Pýtate sa, či sa dajú kúpiť v renomovaných škôlkach. Áno, dajú sa. Pýtate sa tiež o nízkokmennú podobu. Táto nízkokmenná podoba môže byť napríklad na stredne silne rastúcich potníkoch, ako je MM106 alebo slaborastúcich M9. A opakujem znova, že mali by ste ich obdržať v škôlkach. Určite Idaret kúpite, z Batul to bude možno ťažšie, ale pokúste sa o to. A teraz si poďte s nami vyskúšať, či ste nás pozerali pozorne. Prvá otázka. Žili kedysi losy voľne v